No, musím vám povedať, že bábätko sa vyvíja úplne v poriadku. Chcete vedieť, čo to bude? Nie. Teda, prepáčte, ja nechcela som kričať, ale... Ja nemôžem vedieť pohlavie toho bábätka. To je v poriadku, to je každého osobná vec. Iba, že nie je. Ako to? No, preto som vlastne aj tu. Ide o to, že... Pani doktorka, vedeli by ste mi to bábo zobrať? Vo vašom štádiu tehotenstva je to... Jedine, že by ste mali nejaké zdravotné ťažkosti, o ktorých nie, neviem. Nie, nejde, alebo... nejde o to. Ide o otca toho dieťaťa. Počkajte, vy na interrupciu vlastne nechcete ísť, ale nutí vás k tomu váš partner? Ale on nie je môj partner. Teda, ja som si myslela, že je, ale... On je veľmi vplyvný a bohatý muž. A povedal mi, že to inak nejde a že si teraz nemanželského bastarda nesmieme dovoliť. Povedal mi, že to bola chyba. Aj keby som chcela, tak povedal mi, že ma zničí. Aj keby som si to bábo veľmi chcela nechať, ja nemám na výber. Pani doktorka, prosím, vezmite mi ho.